Chcete vedieť, kedy potrebujete energetické hodnotenie budovy a prečo je potrebné? Vysvetlíme vám celý proces od objednávky až po doručenie hotového hodnotenia, a to všetko pohodlne, bez papierovačiek a online. Projektové energetické hodnotenie budovy, skrátene PEH, je dokument, ktorý sa vypracováva ešte pred samotnou výstavbou. Na rozdiel od energetického certifikátu vychádza PEH z projektovej dokumentácie a preveruje, či plánovaná stavba splní zákonné požiadavky na energetickú hospodárnosť. Je povinnou súčasťou žiadosti o stavebné povolenie a platí až 10 rokov. Energetické hodnotenie je nevyhnutné v nasledujúcich prípadoch. Pri žiadosti o stavebné povolenie pre novostavbu, pri významnej obnove budovy alebo pri čerpaní dotácií. PEH ukáže, či bude budova spĺňať normy ešte predtým, než sa začne stavať. Pozor, PEH nestačí na kolaudáciu, na túto budete potrebovať aj energetický certifikát budovy. V Certifo sme tu pre vás. Všetko vybavíme pohodlne online a s ochotou vám poradíme v každom kroku. Objednajte si svoj PEH od Certifo bez starosti a papierovačiek.